Čaute, tu je Sims a Mr. Celan 99. Pozerajte, ako hrá Sims s porezaným palcom. Uj. Horizon. Sám si prepína rýchlosti. Rozjebe auto. Ferrari volant. A Mitsubishi auto. Ja, Mr. Celan 99, som vyťahol na 266 a on najviac vyťahol 265. A so zlomenou a so porezaným palcom ja som vytiahol najviac. 210. 211, ale tak krásne ďakujem. Do ríci, zasekol som sa. Koľko je hodín? A diváci, napíšte, koľko bolo hodín, ha? A už ideme zrýchliť. Takže čaute, lúči sa s vami Mr. Celan 99 a Sims. S krásnym palcom. Dávajte odbery, lajky a píšte komenty, že čo by sme mali natáčať. Propaganda style. Oh, 6